Komunita pro mňa znamená hodne dobrých ľudí pokopy. Celkovo nejakú skupinu, s ktorou sa cítim dobre. Spoznávam veľa nových ľudí, ktorí majú veľa všelijakých talentov a nápadov a baví ma to. Stará jedálňa mi prináša práve tú komunitu, že sa necítim sama. Pozitívna energia tu navládne. Zábava. Miesto, kde môžem byť sama sebou. Mne to dáva radosť, lebo sa môžem skamarátiť s inými ľuďmi. Najsilnejší zážitok je asi ten pocit zdieľania. Že cítim, že sme na rovnakej vlne. Zážitky. Najviac. Veľmi príjemné miesto. Priestor, kde je možno tvoriť tú komunitu, ktorá dáva veľký zmysel, hlavne v dnešných dňoch. Odpútanie sa od môjho profesného života. Že keď sa vlastne všetci ľudia vlastne tu stretnú, spolu si vlastne pohovoria. Stretnutie sa s priateľmi. Komunita v Starej jedálni mi dáva dobrý pocit, ale dáva mi špeciálny pocit, že človek nie je sám.